Ja som zaočkovaný, ale absolútne rešpektujem ľudí, ktorí tvrdia, že sa nechcú dať očkovať. Pretože oni tým, že sa nechcú dať, neohrozujú nás očkovaných. Mňa nejako neohrozuje neočkovaný človek. Ale je nepravda, že my nemôžeme nakaziť niekoho iného. Čiže napríklad ja keď idem do Spojených arabských emirátov, kde teda tiež podnikám, tam nikoho nezaujíma, či som očkovaný. PCR každý rovnako. Buď netreba vôbec PCR testy, alebo všetci. V tomto sa rozchádzate aj s Robertom Ficom po otázke očkovania? Tak on sa proste očkovať nechce, pretože má pocit, že po všetkých tých svojich zdravotných ťažkostiach by mu to naozaj mohlo priťažiť a venuje sa natoľko športu a svojej imunite, že ju má ale dobrú. Jeho postoj je dosť dôležitý pre všetkých vašich priaznivcov a zrejme niektorí odborníci hovoria, že je to nezodpovedné od takého lídra. Tak to sú nezodpovední tí odborníci, ktorí si dovolia tvrdiť, že keď niekto žiada dobrovoľnosť očkovania, že je to nezodpovedné. Tak nariadte nútené očkovanie. Uvidíte, ako zareaguje národ. Prečo nedajú povinné očkovanie? Čoho sa boja? Sami seba, národa, že im proste dvere spadnú na úrade vlády? Ja viem, že vám ako opozičnej strane by to vyhovovalo. Nie, vôbec, mýlite sa, my vôbec nejdeme cez to, že čím horšie, tým lepšie. Pravda je to, že to nevedia vysvetliť. Namiesto pozitívnej reklamy od začiatku skúšali samé experimenty. Oni vždy totiž to chcú svetovú bombu. Tak vymysleli antigenové očkovanie. Vyhodili sme miliardu eur na antigenové očkovanie, ktoré na nič nebolo. Nielen preto, že sú falošné testy, častokrát, ale vôbec nič to neznamenalo. Lebo si jeden myslel, že keď ich budem pravidelne testovať, bude mať predstavu, ako sa vyvíja ako ho toto vôbec napadlo, že to môže mať vplyv na koľko ľudí bude infikovaných. Že ja akože tých ľudí, ktorí došli na antigen test, uchovám doma, tak keby každý deň si robil test, tak to neplatí. Ja viem, keď som mal COVID, bolo presne, že boli také nejasné pravidlá a ja som si musel robiť PCR test každý deň. A robil som si každý deň PCR test a v to ráno som proste išiel na test a potom som bol celý deň pracovný. A večer mi došiel pozitívny test. Chápete? To je rozdiel 12 hodín, kedy ste pozitívni a kedy ste negatívni. A keď oni dajú, že raz za týždeň všetci na antigen, to akože čo vyriešilo? Absolútne nič. A tam nepočúvali odborníkov. A teraz sa vyhovarujú na odborníkov. Samozrejme, očkovanie je vecou osobnou, nevedia garantovať. Hovorili, to je 100% očkovanie, boj s pandémiou. V Izraeli skončila pandémia. Všetci skoro zaočkovaní a prepukla pandémia na novo. Môžeme matematicky odmerať, že má pozitívnejší priebeh, že človek očkovaný má určite ľahší priebeh 6-násobne, 10-násobne. Super, tak tomu robme reklamu. Tak toto hovorme, ale nezamlčujme, že vlastne zaočkovaná krajina prepadla tretej vlne. Proste absolútne. A hovorme pravdu. Ľudia neveria k tomu očkovaniu práve preto, že neustále klamú. A neustále sa potvrdzuje, že klamú. Keby od začiatku povedali, jasne, pozrite sa, tieto vakcíny sú experimentálne, ale zatiaľ sa ukazuje, že zo 100 000 ľudí veľa pomohli. Viete, ja som sa s rodinou raz tejto štatistiky tiež stal obeťou. To je iba 1 z 1000. A boli sme presne 1 z 1000. A nechcem to zažiť druhýkrát. Proste to je vec, ktorej sa ľudia majú právo báť. Ja som zariskoval, ešte som sa očkoval, pretože viem, prečo som to urobil, lebo ja to proste vždy chrípkou som sa očkoval. Na všetky veci som skákal. Prvé očkovanie, hneď som stal prvý v rade. Jak by povedali, militantný vaxer. Ale nikdy svoje názory nenatlačam niekomu druhému a neoznačujem druhého, ktorý to proste nechce, že je hlúpejší, alebo čo mi hovoria, tupelá. Proste to sú ľudia, ktorí používajú tieto výrazy na iných, sú sami zaostali. Mimoriadne duševne hlavne, pretože musia mať nejaký brutálny komplex, ktorý ich nutí nadávať niekomu inému. Jednoducho, raz sa nechcú dať zaočkovať, tak majú na to svoj dôvod. Zaútočili na ľudské práva. Zaútočili na ľudské práva spôsobom, ktorý je nevídaný. Nikde inde to neurobili. V žiadnom inom štáte sa to nestalo. A aj keby to hneď bolo z toho, že sú nevedomí, lebo to sú, ale boli poradcovia, ktorí museli hovoriť o tom, že to sú jasné porušovania proste ľudských práv. To jednoducho nemôže byť. Ústava jasne hovorí, nie je možné obmedzovať ľudské práva inak ako zákonom. Oni to obmedzujú vyhláškou. S mnohými ľuďmi nesúhlasím, ktoré tie veci hovoria, lebo máme samozrejme konflikty nepochybné. Že aj s pánom napríklad Harabinom sme mali vždy konflikty. A on ma teda adekvátne nenávidí. Ale častokrát hovorí samozrejme veci, ktoré sú jasne, on len cituje ústavu. Ústava hovorí, že orgán môže robiť len to, čo mu zákon umožňuje. A on robí, čo mu zákon neumožňuje. V zákone sa píše, izolovať je možné len chorých. A oni izolujú zdravých.
Chápete? Že proste, a ešte takú drzosť dajú do odôvodnenia, keď ich na to upozorníte, že mám pocit, že to úplne rezignovali na akúkoľvek ochranu ľudských práv. A teraz si poviete, čo je pandémia, berme na to ohľady. No ale na to súdy v Rakúsku alebo v Česku, v Nemecku neberú ohľady. Lebo vedia presne, že raz sa urobí precedens, že to nevadí, tak sa vždy nájde dôvod, pre ktoré sa dajú ľudské práva obmedzovať. Veď to priznal aj minister Krajčí bývalý, že urobili núdzový stav len preto, aby ľudia neprotestovali, lebo sa ich báli. Chápete, že máme vládu, ktorá sa bojí ľudí? Bojí sa svojich vlastných voličov, ktorí sú tak strašne sklamaní, že by im najradšej napluli do tváre?